Dnes tu máme dvoch autorov, ktorí vystavujú, a máme tu aj ďalšieho, Mariana zo Srbska. Takže dovolte mi privítať autorov, Janka Žolnaja. Spolu s nimi prišiel pán Kobaláš, ktorý nám tu zastupuje aj Maticu Srbsku, aj Maticu Slovensku Srbsku. Ale je to hlavný priateľ, ktorý sem chodieva, ktorý má väzby na Slovensko. A čo som hovorila, že tu máme tiež autora Mariara, tak je to Pálko Povolný u nás, ktorý tu už bol. Niektorí účenskí matičiari si ho pamätajú a verím, že bude mať tiež tu vystavené obrázky. Takže ja idem na akým spôsobom všelijaké práce robili,
aby im to stálo, aby aj ďalej zachovávali svoj pôvod slovenský. Nesmierne som rád, že mám takú šancu teraz vystovať medzi svojima na Slovensku. Čo ja poviem, keď je všetko povedané? Ďakujem vám všetkým, že ste prišli, pani riaditeľka, pán Pálik, muzikanti. A na mojej obrazách môžete vidieť, ja omaľujem a kreslím ťažký život domovzenského Slováka. No ale ako ideme ďalej, tak to sa tak zľahčuje. Tak čo budem vyprávať? Obrazy sa tu, ak sa páči, oni vám boli práve tie rozprávky, čo chcete vidieť. Ďakujem. Ak vidíte, čo hovoriť, stačí pozerať a cítiť sa do tých obrázkov, potešiť sa pohľadom na ne a možno naozaj si priblížiť to, tú krajinku a tú činnosť tých ľudí, ktorí dennodenne takto vykonávajú a zachovávajú vlastne aj zvyklosti. A no, mne zostáva len popriať vám naozaj pekný zážitok, ešte si vypočuť nejakú tú muzičku a samozrejme budete mať dopriaté sa s autormi alebo s hostiami ešte aj podebatovať a ponúknuť vás chcem, doniesli nám rakiu, takže netradične, čo tu bežne nemávam na vernisáži, máme aj pálenbočku, takže nech sa páči ponúknuť sa a je tam aj ostatné, treba sa ponúknuť a samozrejme pomedzi to sa porozprávať, potešiť, že sme sa stretli a pozrieť si obrázky a ešte na záver poviem, že je to predajná výstava, to znamená, ak by niekto mal záujem, dá sa zakúpiť obrázky, prípadne ak ste vedeli o niekom, kto sa teda venuje alebo zaoberá týmto, tak treba šíriť informáciu, že tu tie obrázky máme do 6. októbra. Takže ešte poprosím jednu pesničku. A dnes sú lacnejšie. Aha, dnes sú lacnejšie, dnes je akcia. Yeah.
Третье рано вон безреда, черные зори увидела. Я сам Ян Журнай, с Ковачицы сам до Сапска. Моя родина бави са малярством. Пришли сме до, на Словенску показать наши праце с Ковачицы. То су праце инсити, познаты в целом свете. На наших образах показываем нашу дедину и наших седляков, как работают в дедине, около дедине, как живут, чем с другим забирают. А то все креслим на образы. А каждый образ nosí nejako, nejaké posolstvo za mladšie generácie, aby videli, čo sa to niekde robilo, za kými, s čím sa robilo. Lebo viete, teraz je už moderná doba, už traktory, kombajny, všelijaké druhé nástroje. My chceme prikazovať to, čo my sa pamätáme, keď sme boli deti, alebo čo nám vyprávali starší, aby to ostalo na pamiatku nejaké posolstvo za mladé generácie. Ja som Jozef Havier z Kovačice. Prišli sme sem na Slovensko s obrazami, olejom, malbami. Chceli by sme to pozvať všetkých, na kto vidia, ako my tam na dolnej zemi maľujeme a čo robíme. Omaľujeme našich starých dedov, ako oni niekedy robili, že by sa to nezabudlo. Čak aj ja som mal jedného starého dedu, s ktorým som rád chodil do polia na koči, na koniach. Tak videl som, ako on to pracuje. A tak omaľujem to, že by sa to nezabudlo. Na mojich obrazách sa môže vidieť to, že tá práca ťažká tých našich starých rodičov, otcov. No, môžem vám povedať, že v rodine sme mali takú maliarku, poznáte všetci, Zuzanu Chalupovú, ktorá mi veľa, veľa pomohla v tomto, čo teraz robím. A neviem, čo by som vám ešte raz povedal, na čím vidieť tieto naše obrazy. Vidieť a potom vám to všetko samo povie, čo ja vám ešte som nedopoviedal. Takže príjdite a budete tu vítaní. Neviem, čo by som vám viacej vravil. Obrazy budú vyprávať miesto mňa. No však budete na našich obrazách vidieť, ako sa teraz, ako sa dávno žilo na dolnej zemi.